Od zajtra. Od zajtra byť lepší. Od zajtra byť viac doma. Od zajtra mať Od zajtra lepší človek, od zajtra pokoj v hlave, od zajtra nový plán, od zajtra nový život. Od zajtra vstávam skôr, od zajtra jem normálne, od zajtra idem cvičiť, od zajtra menej piť, od zajtra budem šetriť, od zajtra nefajtriť, od zajtra nehrešiť, od zajtra žiadny Insta, od zajtra žiadny TikTok, od zajtra žiadny Netflix, od zajtra žiadne porno. Od zajtra budem makať, od zajtra budem stíhať, od zajtra budem v kľude, od zajtra nový človek. Dneska ešte nie, dneska ešte nie. Dneska to nechaj tak. Dneska ešte nie. Dneska ešte nie. Dneska to nechaj tak. Dneska ešte nie. Od zajtra! Zajtra.